Správy, ktoré už nemusíte čítať. Kedysi boli správy o písaných slovách. Najprv na papieri, neskôr na weboch. Dnes už sa nečítajú. Ľudia ich pozerajú, počúvajú. Alebo len preklikávajú, kým nenarazia na niečo zaujímavé. Podcasty naznačili, kam sa médiá posúvajú, ale YouTube to rozbehol naplno. Videožurnalistika, edukačné videá, živé diskusie, všetko tu prekvitá. Na rozdiel od článkov nestačí len obsah. Ľudia chcú tvár, hlas a postoj. Čítanie je osamelé, video pôsobí ako spoločenský zážitok a práve preto je YouTube prelomový. Ponúka intimitu. Až 40% mileniálov tvrdí, že ich obľúbení youtuberi im rozumejú lepšie než priatelia. Vzniká pocit, že tvorcu poznáme a vpúšťame ho každý deň do obývačky. Tvorcovia zarábajú na autenticite. Publikum nehľadá len fakty, ale spojenie. Úprimný úsmev, spontánna poznámka či malá zraniteľnosť majú väčšiu silu než uhladený článok. Autenticita je menou dneška. Tradičné médiá to majú ťažké. Autenticitu si nevymyslíte na redakčnej porade. Preto aj prestížne denníky pôsobia chladne oproti youtuberovi z vlastnej kuchyne. Prežiť môžu ešte prémiové časopisy či víkendové noviny, majú hmatateľnú a zberateľskú hodnotu. Ale čisto online médiá, tie sú najohrozenejšie. Prečo? Pretože chceli poraziť tlač rýchlosťou a pohodlím. Lenže video je rýchlejšie, pohodlnejšie a atraktívnejšie. História sa opakuje. V 80. rokoch televízia odsunula rozhlas. Dnes YouTube ohrozuje online spravodajstvo. A text tentoraz zo súboja víťazne nevyjde. Samozrejme, písané slovo nezanikne úplne. Zostane pre odborníkov, mysliteľov, milovníkov dlhých textov. Ale pre masy je príťažlivejší rýchly vizuálny obsah. Novinári dnes stoja pred voľbou. Buď sa naučia hovoriť pred kamerou, alebo zmiznú. Nestačí písať, treba aj zaujať. Redakcie musia investovať do videa, do techniky a do osobností. Inak ich prehluší záplava reakčných videí a live streamov. Budúcnosť patrí hybridnej postave. Trochu novinár, trochu zabávač, trochu dôverník. YouTube už nie je len platforma. Je to nové médium. Predbehol televíziu, vytlačil Netflix a donútil denníky hľadať svoju úlohu. Ľudia správy sledujú, nie čítajú. A viac veria tým, ktorí pôsobia úprimne, než tým, ktorí sa opierajú o autoritu. Možno raz, keď sa obzrieme späť, budeme 20. roky nazývať koncom éry písaného slova. Nie pre inú stránku, ale pre platformu, ktorá premenila každú spálňu na vysielacie štúdio. Video zmenilo pravidlá hry. Najprv odsunulo rozhlas, teraz ohrozuje samotnú žurnalistiku.